Ahoj, vítam ťa vo videu s názvom Rocher tipy. No a v tomto videu si preberieme to, ako spojiť pravú a ľavú ruku. Poďme na to. Tak, spájanie pravej a ľavej ruky. Najväčší strašiak asi všetkých z nás, čo sme začínali. Proste začínajúcich heligonkárov. Veľký problém, ako spojiť túto a túto ruku. Pokiaľ si nemal problém s tým, alebo si nemala problém s tým spojiť obidve ruky naraz, tak sú tu len dve možnosti. Buď si sa narodila ako šťastné dieťa, alebo proste klameš. Lebo aj ja som proste s tým problém mal. A stretáva sa s tým asi každý. Je to proste veľká alchymia spojiť obidve ruky naraz. No a poďme si teda ukázať zase nejaký tip, ako to proste spraviť tak, aby to bolo čo najprirodzenejšie, alebo aby si proste s tým nemala také problémy. Ja si pamätám, dokonca už je to dávno, ale stále to mám v pamäti, keď som sa začínal učiť na klávesový akordeón a proste učiteľka predo mňa položila noty a všade to funguje rovnako. Máme melodickú linku a basovú linku, tak a povedala mi, no a ideme spájať obidve ruky naraz. Totálny chaos, nevedel som čo a ako robiť. Takže veľmi dobre si to pamätám a viem, že pre teba to môže byť obťažné, môže ti to robiť problém. Takže poďme si ukázať čo a ako. Určite už proste vieš si položiť prsty na gombíky, no a určite si vieš nájsť už aj tieto basy. Povedzme, že budem hrať jednoduché basy, nebudem ťa zaťažovať s nejakým striedaním a tak ďalej. No a ako s tým začať? Takže určite už nejaké to základné postavenie poznáš. Nájdem si napríklad štvrtý gombík. Povedzme, že máš dvojradovku. Ešte taká dobrá vec. Keď máš dvojradovku, tak neber ohľad na tento rad. Tieto dva rady sú proste pre teba také, že je to tá tvoja dvojradovka. Čiže prvý, druhý. Takže nájdem si štvrtý gombík v tvojom druhom rade. No a nastavím si basy. A teraz spravíme to, že ja stlačím tento gombík a budem ho držať, čiže tento gombík stlačím a budem ho držať. Budeš ho držať ako hluchý dvere. Nezaujíma ťa to, držíš ho proste. Ale zameriaš sa hlavou a myslou na basy. Čiže nie melódia, ale basy. Stlačím, tak toho budem držať a začnem do toho basovať. No a to isté môžem spraviť aj pri otváraní mechu. No a keď mám ukazovák, môžem vystriedať všetky prsty. Dokonca, keď chceš, tak môžeš použiť aj palec. Vôbec to nie je zle, môžeme to spraviť aj takto. Samozrejme, môžeš to spraviť s tým, že rovno plynule prechádzaš tými prstami, alebo si zastav, vymeň si prst, nechaj si tam ten čas, aby si vedel, že aha, dobre, mám ukazovák, zastavím, vymením, prostredník a idem ďalej. Môžeš si to robiť všeliako, môžeš si tie prsty skúšať hociako. Ide len o to, aby ty si to pochopila, ako to má byť správne, hej, ako hovorím, počúvať basy a takto je to najlepšie. Čo ďalej? Máme vyskúšané to, že držím iba tón. Ďalej môžeme vyskúšať to, že budem súčasne s tým, ako striedam túto basy, tak do toho vlastne ťukať tú melódiu. Čiže vlastne takto. Čiže asi takto. Vždycky, keď stlačím bas, musím stlačiť aj tu gombík. Ak je to pre teba rýchle, tak si to daj pomalšie. Kľudne to môže vyzerať aj takto. Čiže takto by som to vnímal
Ako možno najlepšie odstrániť tohto strašiaka, že naučiť sa hrať obidve ruky spolu. Vystriedaj si všetky prsty, poskúšaj, no a potom skús zahrať si nejakú jednoduchú melódiu a môžeš potom ďalej takto napredovať. Takže vyskúšaj, no a opäť, ak sa ti toto video páčilo, komentuj, lajkuj, zdieľaj. Ak máš nejaký iný názor, alebo ak chceš niečo inak vysvetliť, alebo ak sa ti zdá, že som to len tak prešiel, hej, a potrebuješ viacej, napíš, určite môžeme keď tak na to spraviť ďalšie video, keď budem vidieť, že je tam nejaká inšpirácia. No a na záver, nech nám to hrá.